Vítajte v relácii Žarty na stôl. Tieto rozhovory sú zostrihané a slova mojich hostí sú vytrhnuté z kontextu. Robíme to iba pre vaše a naše pobavenie. Dnes tu so mnou sedí pretekár Vin Dankyzel. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. No, dobrý deň. Prečo ste sa rozhodli stať sa pretekárom v bratislavských nočných závodoch? Môžeme si o tom dať reláciu, že prečo? No veď hej, dajme. Čo vás lákalo dať sa na tieto ilegálne závody rýchlych aut? Pretože sú to peniaze, ktoré sú príjemne zarobené. No jasné, že sa pýtam. Za 3 dní sme mali 1000, za 10 dní máme 10 000. No tak to je slušné. Peniaze, rýchle autá, ženy. Ja chcem štíhle. No tak to hej, aj mne sa viacej tie štíhle. A pri tých závodoch tam sa vám aj nehody stavajú, nie? Viete čo? Určite áno. To som si myslel. Každému už v tejto dobe dajú vodičak. Ale my nie sme takí amatéri ako vy. Jasné, ja viem, že vy ste profik. Ale nedávno ste nabúrali počas závodu, nie? Čo ste vy urobili, okrem toho, že všetko len kritizujete, napádate? Ale kľud, ja viem, že to nebola vaša chyba. Ja som ten najhorší človek, čo? A nie, však videli sme, že koleso vášho auta dostalo šmyk na banáne, semafor oproti zalagoval a vaše auto sa zaseklo do jeho textúry. Tak si hovorím, že fakt ako keby sme niekedy žili v Matrixe. A však toto. A asi to tak aj bude. Žijeme v nejakej naprogramovanej simulácii alebo v nejakej videohre. Máme nejaký program, nejaké ciele? No to je väčšina z nás ako keby žila v hre Sims alebo v nejakom walking simulátore. Ja zase hrám svoju hru. Tak to nepochybne. Vy žijete v hre Need for Speed Most Wanted. Tak ja som presvedčený, že to biblické, že poslední budú prví a prví poslední a niečo o tom viem. Hej, tým sa v pretekoch určite oplatí riadiť. Čo ma urážate? Nie, lenže... Prepáčte, ale počul som, že tá vaša nehoda vás nezastavila a nakoniec ste dorazili do cieľa. Pretože vždy je dôležitý cieľ. Cieľ, family a tieto veci chápem. Ale povedzte mi niečo o tej vašej skupine pretekárov. Proste Fico sa rozhodol stavať diaľnice, Pellegrini neviem, čo chce robiť. Aha, a tí dvaja to sú vaši superi, nie? A počas tých závodov, vlastne keď sa tak dlho poznáte, aj si sem tam pomôžete? A čo si vymyslíte, že Fico mi len tak daruje, že... No, že... Alebo Pellegrini je môj kamarát? To je vždy obchod. Ja ich rešpektujem obidvoch. OK, chápem. Kamaráti, ale keď stlačíte plyn, tak budú cítiť iba váš dym. Budem stále smrdieť slniečkárom a aj Pellegrinimu, aj mnohým iným. Slniečkári to sú tí, čo jazdia na slnečný pohon? Solárne panely, hybridy a tieto veci? Nikdy nebudete pre týchto ľudí dokonalí. Furt budete smrdieť slnečkárom. No tak to hej, jedna smrad spálené nafty alebo benzínu. Ale nech si to vyskúša Pellegrini. Tak on je asi jeden z tých eko, Tesla, Enviro závodníkov. Ale veď ja s Pellegrinim nemám zlý vzťah, keď proste sa jedná o pracovné veci. Čo sa týka mnohých hodnotových veciach, áno, mám iné názory. No a teda títo nebenzínoví pretekári na ten slnečkársky pohon... Viete čo, už túto tému aj nerozoberiem, ale ja vám poviem, aký som, na rozdiel od Pellegriniho. Áno, však už toho Pellegriniho nechajme a povedzte mi aj o tom druhom, o tom Robertovi Ficovi. Pellegrini je môj super, ale Fico je pre mňa v mnohých veciach vzor. A viete povedať prečo? To teraz poviem, že ľudský. Robert Fico má 60 rokov, je 10 rokov starší odo mňa a je najvyšší čas, aby po tom boji a aj z hľadiska toho výpätia psychického, zdravotného... Wow, on ešte v 60-ke jazdí tieto nebezpečné závody? Za to si poniesie zodpovednosť on. To hej, v takom veku je to asi už nebezpečné. Mohol by zavadiť o semafor, stĺp alebo niečo podobné. Ale takéto hlúposti ja sám budem dohliadať aj na to, aby sa také veci nestali. No tak to sa asi nemá čoho bať. Ale vraj má aj super manažéra. On má svoj tím. Hej, a vraj má celkom vtipné meno ten manažér. Pán Kekety je špičkový manažér. A to nepochybne. Má to ten Robert Fico asi šikovne zariadené. Lebo je rafinovaný a vie, že chce vytlačiť Pellegriniho. OK, a typujem, že sa snažíte aj spojiť s inými pretekármi, aby ste vyrovnali sily. Snažím sa byť nápomocný Pellegrinimu, v mnohých veciach mu poradiť, ak si to žiada. S ním? Veď ste ho označili pred chvíľou za slnečkársky pohon. Ste v pohode s touto spoluprácou? Vy si to myslíte, že toto ma baví? No asi nie, no. Ja vám poviem, ako sa cítim ako človek. Povedzte, čo by ste chceli. Aby sme to prezentovali Bratislavu ako mesto, kde je
najväčší počet korunovaných kráľov. Kráľov? Vy pretekári si hovoríte králi? Ja niečo o tom viem za tie 3 roky. OK. A koho tipujete na kráľa ďalšieho závodu? Teraz tu vyrástol Pellegrini vlastne s malým... S malým? S malou preraďovacou pákou? Odpustite mi... A tak netreba si robiť srandu zase. Videl som. Videli? Mňa naplňa jedna vec. Nie, ja to asi nechcem vedieť. Podľa mňa by sme mali túto reláciu ukončiť. Dnes sme toho povedali dosť, tak som zvedavý na tie titulky. No, komentáre, titulky, dislikey, lajky, asi toho bude hodne. Tak si to vychutnaj so všetkým plusom aj so všetkými mínusmi. Vychutnám. Dáme ešte záverečnú otázku od divákov? Mám súhlasiť? No nesúhlasím. Ale no tak. Je pravda, že ste pri tej nehode pili kapučínko? Nie. A ja vás ubezpečujem, že na rozdiel od Pellegriniho so Šimečkom nepijem kávu. Aha, takže ani ten semafor sa na tom zázname nerozbije. Nerozbíja. Pravda. Polícia to preverí, ale snad to neohrozí vaše nočné závody. Ale veď ešte nič nie je rozhodnuté. Tak, snad sa vám bude dariť v budúcom zápase tak, ako sa vám darilo v minulom. Po mne tam zjapali, nadávali. Ja aj tak potom nech sa vám darí tak, ako sa vám ešte nikdy nedarilo. A nech pravda so semaforom zvíťazí. Uvidíte, že čas mi dá za pravdu. Povedal Vin Dankizel, pretekár z Bratislavy.